Ak vám poviem, že cena je rovnaká, čo by ste si vybrali? Byt alebo dom? Väčšina ľudí žije s tým, že kým nemá na účte 300 000 eur, o novom, samostatne stojacom dome s pozemkom môže len snívať. Keď sme sa ľudí opýtali, čo sa im reálne na predstave domu páči, nešlo tak o rozlohu, ale možnosť výjsť v pyžame na terasu, vypiť si kávu, pustiť deti hrať sa na záhradu, mať svoj vlastný kus prírody, kde si môžu dopestovať zeleninu, bezpečne zaparkovať aj po 19. a mať svoje súkromie. Ak toto všetko berieme do úvahy, tak jediným, čo majú domy na Blamonte rovnaké s bytmi, je cena a mesto. A to už či rozprávame o trojizbovom alebo štvorizbovom variante. A ešte dve veci, o ktorých ľudia z domu ani nevedia. Kúrenie si nastavíte kedy chcete, ako chcete, v akej izbe chcete a teplá voda vám pôjde určite aj po 10. Projekt Blamont sme vytvorili s jasným cieľom splniť všetko, o čom skutočne človek sníva bez toho, aby o tom len sníval. Byt alebo dom. Vyplňte kontaktný formulár alebo zavolajte a o 6 mesiacov bývajte na Blamonte.